Dobrý večer. Spojenie mien Válo-Sadovský vzniklo obnovskou, ako sme vedeli, že existuje architektúra. Táto fotka je z roku 89, kedy sme sa stali kamaráti na základnej škole na Jesenského ulici v Bratislave. A odtedy spolu robíme všetky aktivity, ktoré sa dá robiť spolu. Užívame ateliér, triáda. Ja som ženatý. Prvá zákazka, ktorú sme dostali hneď po škole, bola 21 radových rodinných domov na základe vyhratej súťaže architektonickej. Rovno zo školy sme začali robiť túto zákazku bez praxe. Fotili sme tam dosť veľa krvi a sme to tam lepili, ale nakoniec to skončilo, nejak bývajú tam ľudia. Hneď druhá zákazka bola ten istý rok, bola nadstavba na bytovom dome. Vyskúšali sme si tam všetky veci, po ktorých sme túžili počas vysokej školy, ako betónovú stenu, bielú podlahu, drevený obklad, krb, dizajnový nábytok a všetko sme sa toho zbavili jedným ťahom. Tu sú také práce, o ktoré bojujeme stále. Toto je reštaurácia na Lúke, jednej veľmi exponovanej bratislavskej Lúke. Hlavný bod, prečo to klient ešte nezvedol, zostal je ten, že núkame toľko isto metr štvorcových tej Lúky, ako tam bolo predtým, čo on môže povedať ďalej mestu, ktoré by na to mohlo kývnuť. Toto je projekt do Trenčína, kde skúšame predať klientovi strechu, ktorú sme rozložili ale na terasy v tej šikmine a skúšame mu takýmito rozprávkami ako vysvetliť, že by ten tvar mohol byť takýto a zatiaľ to je samozrejme kvôli kríze zastavené, ale uvidíme, jak sa to pohne ďalej. Boli oproti tomu samozrejme protesty v meste. Dostali sme takúto úlohu, kedy si dávno urobiť dizajnovú budu pre psa. My sme vyťahli tú noru z tej zeme a vlastne vznikol taký element, ktorý je na záhrade a keď pes zomre, tak sa tam hrá dieťa, sa tam môže hrať, alebo sa tam dá lampa, že má to budúcnosť. A robíme aj doček, koketujeme ešte s Čechami, lebo máme pocit, že tie súťaže sú tu menej skorumpované ako na Slovensku. A toto, zatiaľ sme sa nezhodli so žiadnymi porodcami o najlepšom výsledku. A toto je do Bžíš, kde sme robili centrum, nejaké knihovnu. A toto je projekt developerský, ktorý sa drží ešte pri živote, stále pod ním podkurujeme. Vlastne navrhli sme developerovi trojuholníkové opitné domy, z ktorých je strašne nešťastný, ale sme urobili pekné obrázky, tak zatiaľ to držíme ako... Vyzerá, že sa to bude robiť, bojujeme s nimi. Videl som jednu takú knihu od umelca, kde mal na konci, som sa na tom smial, mal fotky s osobnostiami, tak my sme si urobili také a jediná naozaj obrovská osobnosť je pán architekt Dedeček. My sme vyhrali ideovú súťaž na rekonštrukciu jeho galérie a boli sme u neho doma a bolo to nádherné. Stále nás oslovoval chlapci moji a sme sa s ním bavili. Toto sú naše PF-ka a vlastne toto by mal byť prvý slajd, lebo predstavím náš ateliér. Prvé dve F-ko ešte máme, nemáme robotu, spíme. Druhé PF-ko je, sme na stavbe, stále tam sme na stavbe. Tretie PF-ko sme dokončili tie radové domy, takže zelené. Štvrté PF-ko už sme začali trošku zarábať, takže sme v číslach. A toto sú misia mestské zásahy. Mestské zásahy je veľmi dôležitý projekt, ktorý sme si vytvorili preto, aby sme nemuseli robiť stále obytné budovy, lebo iné zákazky sme nemali. Ide o to, že máme pocit, že sme našli také body v meste, alebo nachádzame, na ktoré máme jednoduché riešenia. Ide o verejný priestor a mohli by sme tými riešeniami niečo vylepšiť. Akurát, že mesto sa tvári, že nemá peniaze na tie projekty, to znamená, že my sme tie projekty začali robiť sami od seba. Na tom toto vzniklo, to je Židovská ulica v Bratislave, ktorá má 40 cm chodník. Tak veľmi jednoduchým zásahom vytvrdíme, však ho rozšírime o drevenú lávku, ktorá bude stať okolo 15 miliónov korún a dĺžka 300 metrov. Urobili sme k tomu knihu, urobili sme výstavu Slovenskej národnej galérii s Monikou Mitášovou, natočili sme dokumentárny film a pre veľký úspech sme ešte tú výstavu celú reinštalovali na moste SNP, kde už za dva dní videl asi 10 000 ľudí, ale iba kvôli tomu, že tam bol Majales, takže oni tam chodili. Ale akože videli to, malo to bolo, je to najnavšia výstava Slovenskej národnej galérii. Tu je iba ukážka o tom, ako samozrejme do mestských zásahov bolo zapojených 35 tímov. Imro Vaško s jeho pavilónom, Jan Studený z KSA, kde urobil nové schody do domu, alebo úplne jednoduché Total Studio, kde navrhli bežeckú dráhu na námestie. Toto sú mestské zásahy. V podstate toto je výzva
spolu s Adamom Gebrianom robíme mestské zásahy Praha na jar 2010. Všetci ste vonku alebo www.mestskezasahy.sk. Všetci ste pozvaní, kto má záujem, ako treba zasiahnuť a politikom ukázať, že sa to dá inak. Toto je jedna aktivita Valosadovský architekt na mestských zásahov, ktorú sú zatiaľ sa stali občanským združením. Ide o taký pavilónik, má to byť element, s ktorým sa ľudia môžu hrať v meste, má to byť pavilón, galéria, má to veľa funkcií, je to na kolečkách. A naša idea bola, že zloženieme peniaze ako občianske združenie, vyrobíme to a darujeme to mestu. To znamená, že začali sme so sponzormi. ESET povedal, že to urobiť neurobil. Microsoft povedal, že to peniaze nedal. Orange povedal, že to peniaze nedal. Avon povedal, že to peniaze ani odnedal. Takže nakoniec nikto nedal peniaze, ale sme to aj tak urobili. Zaplatilo to mesto, ktoré si to medzi tým obľúbilo v tom procese. A vlastne uložili sme to na Františkánske námestie v Bratislave, ktoré je absolútne zabudnuté, doteraz tam boli stánky. A vlastne to vedľa toho je hlavné námestie, kde chodia turisti. A pri Bratislavčanom sme teda urobili nový priestor, ktorý je na tom zabudnutom Františkánskom námestí. A ten element tam začal fungovať, bol tam 3 mesiace, on sa dá rozoberať, boli tam literárne večierky, bola je tu nejaká výstava s vernisážou, je to na kolečkách, bezdomovci tam spávajú. Nikto sa toho nedotkol, to bol ten výskum, že nikto sa toho nedotkol, proste ostal nepoškodený, nebol tam žiadny nápis, červené víno rozliate tam bolo a to sme umýli. Takže veľká vec. Som veľmi rád, že som tu mohol byť, lebo včera sme mali nádherný spoločný sviatok, ktorý ja som veľmi prežíval. Učím sa s vami pozitívnym obrázkom mojej chalupy na samote na Slovensku. Ďakujem.